Pozri, to je ten čas, ktorý treba atakovať na prvú priečku. Sobotište ženy sa určite budú snažiť o to, aby to tak bolo. Košík sme si dali na istotu, základňa už je celá vonku. Baby utekajú terčom, už len dostať vodu z mašiny von. Aj. Zastavíme ventil, skúsime to nejakým spôsobom zapojiť, alebo to ukončíme. Uvidíme, baby sa ešte snažia. Hadice už je kopec vody, takže skúsme to dokončiť, aj keď nemyslím si, že ten čas už bude úplne ideálny, ale baby ešte robia všetko preto, aby to dokončili. Takže voda nám ide dopredu, zaplniť sme bečkovú hadicu. Baby už čakajú napredu na rozstreky, alebo zdá sa, že už nemáme ani vodu v kani. Zdá sa, že po celkom naživom útoku žien zo Sobotišťa vyjde tento útok na zmar, lebo sme aj strátili vodu v kani, už sme